rozprávania hovorím, už v Martine to začalo, že tam som videla prvých živých spisovateľov, prvých živých maliarov, o ktorých som sa učila v šlabikári a v čítanke. Tam som poznala Barča Ivana, tam som poznala Razusovú Martákovú, tam som poznala Martina Benku. Proste dotýkala som sa ich naživo. A prišla som do Bratislavy a tu nás som poznala Smreka, Kostru, poznala som Krasku. Takže ja som si povedala, a na čo sa mám, sprostá som ja, na čo sa mám so sprostými stýkať? S múdrymi sa treba. Takže takto som poznala slovenských spisovateľov. Takže som Poldo Lavola, ten bol proste ako do mňa, ako zaľúbený. A veľký dramatik slovenský, ktorý potom emigroval do Izraelu a do Nemecka a potom mladý odišiel, zomrel. No a takže tu som sa rozprávala s Mináčom, s Matuškom, s Horovom, s Hanou Zelinovou, s Figuličkou, s Zuzkou Zburiškou. To boli zrazu moji kamarátky, oni ma medzi seba prijali a ja som si s nimi týkala, ja som proste od tých, o ktorých som sa učila, proste tak to bolo úžasné. Ja som ich múdrosť pila ako malinovku. No a to znamená, že o nich aj veľa viete, ako o ľuďoch, teda viete aj tú múdrosť, a potom viete aj ľuďoch. Áno, stali sa mojimi priateľmi a takže ja som si myslím, že som to proste ako dobiehala, aj v tej škole, aj tiež, že som ako hrala. A uvedomte si, a teraz hercov, Andrej Bagar, ktorý ma prijal, zakladateľ toho slovenského divadelníctva, a Meličkovú, Borodáčovcov, Kela, týchto zakladateľov, ktorí boli. Takže naozaj musela by som byť nejaká z osobitnej školy, aby som... že tú múdrosť proste ako to, ja som ich otvárala, sedieť s nimi celú noc, to nebolo len tak, že proste, ja som bola nabitá, ja som nemusela spať, aby som sa len chcela s nimi rozprávať. A potom som stretla osudového muža mojho života a to bol básnik, novinár, spisovateľ, prekladateľ.